v hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson a Viera Strnisková v seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, Daniel Dangl, Anna Javorková, Dušan Sabo, František Kovár, Anna Šišková, Jan Tréger, Daniela Kufelová, Katarína Brichtová, Pavel Višňovský, Ivan Šándor, Juraj Predmerský a ďalší. Takže nám nezostáva nič iné, ako prijať tvoj návrh. Všetko zastaviť a spolupracovať s ním. O to si sa snažila, nie? To hovoríš vážne? Úplne. Urobíme to podľa teba. Počuj, ale... Prekážame ti, alebo čo? Chceš to urobiť sama? Je to naše jediné východisko, Paloma. Teraz som to, jak to na teba tlačí. Spojíme sa s ním, alebo nie? Bol to tvoj návrh. Tvoje rozhodnutie. Prečo sa nespýtaš svojej rodiny, čo si o tom myslí? Mala som v úmysle... Mojím plánom bolo zariadiť to tak, aby sa Fabian chytil do vlastnej pasce tým, že sa vráti k fiktívnym vývozom. Ak si myslíš, že sa môžeš spoľahnúť na jeho ochotu, potom je to na tebe. Všimla si, opäť sa hádame. Áno, zase presne preto isté. Dobre. Porozprávam sa o tom s rodinou. A potom? O chvíľu sa vrátim, hej? Kam ideš? To už ani nemôžem ísť za svojou mamou. Pozri, Diego, už nemôžeme ďalej bývať v hoteli, Daj mi vedieť, čo sa deje, dobre? Paloma? Nezabudla si. Spolu v dobrom i v zlom. Nech je tak, ako ty chceš. Ale informuj svoju rodinu. O chvíľu sa vrátim, áno? Ahoj. Nebudlo. Jorge, necháme ho ešte istý čas trpieť. Nech má pocit, že nemá nejaké východisko. Zostaň tu, prosím ťa. Je to možné? Nech je pod veľkým tlakom. Nech má pocit, že je v koncoch. Diego, viem, že je to hra, ale... Diego. Áno, viem. Ale bavíme sa dobre, nie? Diego, toto je naša posledná príležitosť. Idem po nejaké občerstvenie. Nie, počkaj, idem radšej ja. Nie. Samozrejme, že nie, veď to je absolútna hlúposť. Prosím ťa, Diego, ty si sa naozaj zbláznil, alebo čo? Diego zariadil, aby zadržali Fabiana. Predstav si, že ho obvinili z krádeže tej zásielky kávy, mama. Pane Bože, ale kam až zájdeme? Daj mi ho, prosím ťa. Diego, babička chce s tebou hovoriť. Daj mi ho. O čo ti ide, Diego? Ty si myslíš, že ak urobíš presne to isté, čo Fabian, problémy sa tým vyriešia? Nie, prosím ťa, neodvrávaj, počúvaj ma. Nech urobíš s Fabianom čokoľvek. Aj tak nemôžeš hýbať ani s kávou, ani s peniazmi. Ja viem, babička. Ale... Nie. Dôležité je, že Fabián má strach. Čože?
Prisahám, babička. Dokonca mi navrhol prímerie. Chce, aby sme spolupracovali. Čo ty na to? Bože môj. Žiadam vás, aby ste okamžite konali. Stal som sa obeťou krádeže a chcem, aby ste zatkli vinníkov. A kto je, prosím, podľa vás vinný, Don Miguel? Celá rodina Sanchezovcov Srnovcov. Všetci sa proti mne sprisahali. Mali to už vopred naplánované. Okradli ma. Je to rodina zlodejov. To je závažné obvinenie, Don Miguel. Máte na to svedkov? No tak, počkať. Podľa toho, čo mi vravíte, mám to chápať tak, že musím mať svedkov, aby som oznámil krádež. Nie celkom, no v podstate áno. Alebo dokázať legitímnosť ukradnutého vlastníctva. Ale mne ukradli peniaze, náčelník. Peniaze. Nikto predsa nenosí vlastnícky list svojich peňazí, alebo áno? Pozrite. Presne to som mal na mysli, keď som sa pýtal, či nemáte svedkov. Pretože ak nemáte nikoho, kto by tie peniaze videl, niekoho, kto by vám to potvrdil, ako dokážete, že vám ich ukradli? Žiadam vás, aby ste zatkli Harolda McLeana, toho negra, a Danielu Sanchezovú Saranovú, senior, lebo ak nie... Pozrite, Don Miguel. Vy ma nemôžete žiadať o nič. A už vôbec nie o to, aby som len tak niekoho zadržal. Mám plné právo vás žiadať, senior. Mám taký pocit, že vy asi neviete, kto som ja. Naopak práve preto, že dobre viem, kto ste, neurobím nič. Celá dedina vás pozná, Don Miguel. A prosím vás, nechoďte na mňa s takou rozprávkou, že ste slušný človek. Buďte takí láskaví a odíďte. A neukrádajte ma o čas. Upozorňujem vás, amigo. To ja vás by som rád na niečo upozornil. Ak sem prídete ešte raz, aby ste niekoho obvinili bez dôkazov, tak do väzenia pôjdete vy. Radšej poďte, Don Miguel. Poďte, nezhoršujte to ešte viac. Len pokojne. Pokojne, Don Miguel. Upokojte sa. Dočertaj s úradmi. Nechápem, o čo Diegovi vlastne ide. A už vôbec nie ten Fabianov nový trik. Zase sa vrátime tam, kde sme už boli. V jednej veci má Diego pravdu, mama. Fabian má momentálne zviazané ruky, takže podľa mňa je vhodná chvíľa, aby sme využili Presne šancu. tak, súhlasím s tebou, babička. Babička, teraz je ideálna chvíľa na definitívny úder. Prosím vás. Povedzte mi, ako môžete takto rozmýšľať. Ale teraz nie je čas na rozmýšľanie. Ak nebudeme rýchlo konať, Fabian za ten čas príde na nejaké riešenie. Presne. Ak Diego vraví, že Fabian má strach, toto je tá pravá chvíľa. Tak už dosť. Takýmto spôsobom nič nevyriešime. Tak V tom prípade nám ostáva už len jediná možnosť, a to vyjednávať. Musíme myslieť aj na mzdy prezberačov, na náklady haciendy. Okrem toho tvoj dom nemožno predať len tak zo dňa na deň, mama. Nie? Vyjednávať s Fabianom? Áno. Bohužiaľ, inú možnosť nemáme. Ďakujem, Maldonado. To je naozaj výborná správa. Aká je tá výborná správa? Že Fabian, tvoj rozmaznaný synček, sedí vo väzení. Čože? Prečo? Lebo je hlupák. Prečo asi? Nie je to geniálne? Preskočilo ti Bernardo, alebo čo? Ako môžeš povedať niečo také? Tvoj brat je vo väzení a uvedom si, že po ňom pôjdeš ty. Fabian, a vo väzení? Uvedomuješ si vôbec, čo to znamená? Samozrejme. Znamená to, že nadišiel čas, aby som sa mu pomstil. Prestaň sa takto hlúpo správať. Neuškrňaj sa a začni rozmýšľať, čo budeme robiť. A ako ste ich našli? Obyčajnou logickou dedukciou. Potom ho Harold začal sledovať a pred chvíľou sme ich takmer mali v rukách, Diego. Predstav si, na čo všetko by sme ich mohli použiť. Áno, viem si to predstaviť. Ale neriskujte. Miguel dokáže byť veľmi nebezpečný, a to najmä vtedy, ak ide o jeho osobné záujmy. Pozri, v prvom rade ho musíme odlákať a vziať mu ich tak, aby si to nevšimol. Nebude sa môcť ničoho domáhať. Vieš čo? Urobíme to takto. Ja sa dohodnem s Aureliom a Jeremym, aby sa o to postarali, dobre? Ale... Vieš, Jeremy je na tom veľmi zle. Okrem tej zlomenej nohy ho... Matilda ešte aj postrelila. Čože? To nie je možné. Kedy sa to stalo? Včera. Dočertaj s ňou. Tak mi daj prosím ťa Aurelia. Poviem mu, čo má urobiť. Nie Daniela.
Ty nebudeš riskovať. Rozumela si? Daj mi Aurelia, prosím. Chcú dostať späť tie peniaze, čo nám Miguel ukradol. Aurelio? Áno, samozrejme, neboj sa. O to sa práve snažíme. Buď si istý, že Fabián nám to zaplatí. Čo spravíme s Miguelom? Dobre ma počúvaj. Pokúsime sa získať späť tie peniaze, ale nesmie byť ohrozená ani Diana, ani Daniela. Tie peniaze nám v tejto chvíli prídu veľmi vhod. Pozri, ty a Juancho musíte hlavne... Dobre, áno, nemaj obavy. Čo ti povedal? Paloma postrelili Jeremyho. Čože? Áno. Že je to Fabián, kto je v práve. Ten trestný čin ste spáchali vy. Ale dokážte to, pán advokát. Jedno je jasné. Váš klient odtiaľ to neodíde. Okrem toho, žaloba je už kompletná, takže nemôžeme začať konať. Presne tak ako veľkí zločinci. Vždy sa dostanú do väzenia pre hlúposť. Dobre, pozrite, doktor. Čo keby sme sa dohodli? Vám ide predovšetkým o kávu a môjmu klientovi, aby sa odtiaľto dostal. A okrem toho si musí zachovať reputáciu. Akú reputáciu? Nie. Nebude nejaká dohoda. Dobre. Už sme sa dosť pobavili, nie? To áno, ale práve mi niečo napadlo. Diego, uvedom si jednu vec. Už nemôžem dlhšie naťahovať túto záležitosť. Zástupca ministerstva vnútra čaká iba na údajné potvrdenie krádeže. Nepýtaj sa ma ako, ale presvedčil som ho, aby nechal Fabiana pekne dlho čakať. To je protizákonné. Pozri, ak sa nám podarí to, čo máme v úmysle, potom pôjde Fabián odtiaľto rovno do väzenia. Pokúsime sa presvedčiť Marciu, aby odovzdala tie diskety. Možno keď bude vedieť, že Fabián je vo väzení, bude mať odvahu postaviť sa proti nemu. Nič nestratíme, ak to skúsime. Urobte, čo sa dá. Dobre. Už ma to unavuje, Maldonado! Je zrejmé, že Diego na mňa nič nemá, takže ma tu držia bezdôvodne. Pritlač na nich! Dostaň ma odtiaľto! Rob niečo! Keby som mohol, už dávno by si bol vonku. Ak máš v úmysle robiť tu škandál, radšej na to zabudni. Latore ťa chce dostať do úzkých. Donúti ťa, aby si sa prestal ovládať a začal sa jemu alebo Diegovi vyhrážať. Tak mi povedz, čo do čerta budeme robiť? Čakať. Inú možnosť nemáme, Fabián. Dobre sa pozri. Dobre sa tu poobzeraj. Vidíš, kam som sa dostal? Vidíš, kde som, ty hlupák? Ešte mám aj čakať. Ty vravíš mne, že musím čakať. Kde je ten párik zlodejov? Neviem, seňor. Nevieš? Nie, ty! Harold! Daniela! Vylez, ty prekliatý černák! Kam ideš? Čo ti je, Aurelio? Zmizni mi z cesty! Nedotýkaj sa ma! Dajte ho! Počuješ, Aurelio? Takto je to oveľa lepšie. Keď si ticho, celkom sa mi páčiš. Fabián, synček. Čo sa deje? O čo tu ide? Si v poriadku, Fabián? Áno, som, mama. Už mi chýbalo iba to, aby si prišla ty. Ako ti to tam pristane, za tým pultom a v sprievode polície? Začni si zvykať, lebo mám takú pretuchu, že toto miesto bude odteraz patriť tebe. Pozri, Bernardo. V deň, keď sa ja dostanem do väzenia, ty pôjdeš so mnou. O tom nepochybujem a pôjde aj mama a Barbara. Vynikajúci spôsob, ako udržať rodinu pohromade. Všetci vo väzení. Čo spravíme? Povedz, ako ti môžeme pomôcť. Nijako. Ten neschopný Maldonado vraví, že jediné, čo môžeme teraz robiť, je čakať. Ale aké obvinenie si na teba vymysleli? Na tom nezáleží. Mňa znepokojuje to, čo robia, aby ma tu držali, mama. Čo? Akože čo? Chcú mi dokázať tie fiktívne vývozy. Prečo to nevyužijeme a nevydáme sa dobrovoľne?
Už nemá význam v tom pokračovať. Podnik je na mizine. Nemáš povolenie na vývoz a vyšetrujú nás. Buď ticho, alebo zmizni. Synček, musíme niečo urobiť. Nebudem tu len tak so založenými rukami čakať, kým ťa strčia do väzenia. Maldonado? Choď s ním. On už vie, čo treba robiť. Choďte za Marciou prv, ako bude naozaj neskoro. Synček, drž sa, prosím. Drž sa, môj. Postaraj sa o to. Choď už. Ahoj. Koľko rokov nám asi dajú? Mrzí ma to kvôli tebe. Keď sa dostaneš von, už nebudeš ten mladý a úspešný podnikateľ, ale zúbožený a zostarnutý bývalý trestanec. Čomu sa smeješ, ty hlupák? Čomu sa smeješ? Presne tak dopadneš. Taká je tvoja budúcnosť. Ty prekliatý, špinavý zločinec. Zamreš a my tam! Nikdy! Nikdy! Počuješ? Nikdy! Fabián Sanchez Serrano nikdy neuvidí vnútrajšok celý. Nikdy nebudem vo väzení, rozumieš? Držte ho! Je zatknutý. Nemôže nič robiť. Nemôže ti nič spraviť, Marcia. Ty si myslíš, že mám strach z toho, čo mi môže urobiť? To nie je dôležité, Marcia. Teraz je príležitosť, na ktorú sme všetci čakali. Ak odovzdáš polícii tie diskety, Fabián sa už z väzenia nedostane. Neviete si predstaviť, ako veľmi rada by som bola pri jeho zatýkaní. Marcia, potrebujeme tie diskety. Polícia už chytila Rafaela Peresa. Treba len zhromaždiť svedectva spolu s dôkazmi a definitívne s Fabianom skoncovať. Teraz sa mu môžeš konečne pomstiť, Marcia. Myslím, že dnes budem veľmi žiadaná. Hneď som späť. Táto žena nemá... Dobre, musíme byť trpezliví. Ahoj, Marcia. Dobrý večer. Dobrý večer. A vy dvaja, čo tu robíte? Myslím, že to isté, čo ty, Angela. Snažia sa ma presvedčiť. Myslíš si, že môžeš Fabiana strčiť do väzenia? Naozaj si to myslíš, Diego? Prosím ťa. Zdá sa, že vy všetci sa bojíte, že k tomu čoskoro dôjde. Ale veď ty si ešte stále obvinený, Diego. Si na slobode iba na kauciu. Prosím ťa, ako môže jeden zločinec len tak, kedy sa mu zachce, podať žalobu na slušného občana, akým je môj syn? Vysvetli mi to, Maldonado. To predsa nie je možné. V každom prípade, seňora. O tomto sme sa sem neprišli zhovárať. Tak potom čo? Čo ti ponúkli, Marcia? Zničiť Fabiana? Strčiť ho do väzenia? Áno, niečo také. Ty mi čo ponúkaš, Angela? No tak, prosím, ponúkajte, čo mi dáte? Hovorte. Nie. Ja ti naozaj nerozumiem. Nechápem, ako môžeš byť taká pokojná a dokonca sa vysmievať, Marcia. Pretože ja som sa už naplakala dosť. A ver mi, že na túto chvíľu som čakala veľmi dlho. Marcia, chcem sa s tebou zhovárať. Áno, O aj samote. ja. Aj Angela. Ozaj, Barbara sa už objavila? Už viete, že Barbara zmizla? Angela, kedy si ju videla naposledy? Pozrite, hra sa skončila. Musíme sa s vami súrne porozprávať, Marcia. Posiela nás Fabián. Máme pre vás veľmi dôležitý odkaz. Vieš si asi predstaviť, o aký odkaz ide, však? Fabián vie, že je v koncoch. Ukončíme to už raz a navždy, Marcia. Marcia. Toto je pravdepodobne posledná príležitosť. Marcia. Dobre. Myslím, že sa musím nejako rozhodnúť a chcem to urobiť o samote. Teraz, ak sa neurazíte... Naozaj nechápem, čo máš v žilách. Nenávisť. Veľa nenávisti. Nech sa páči. Dobrú noc. Myslím, že ste to prehnali, nie? Nie.
Ale urobili sme len menšie opatrenie, aby neotravoval. Dobre, ale nemôžeme ho tu mať väčšine zviazaného. Nie, jasné, že nie. Ale aspoň nebude prekážať, kým pôjdeme po peniaze, čo ukradol Diegovi. Ach, Bože. Juancho, buďte veľmi opatrný. Aurelio, postaraj sa o ne, dobre? Hýbe sa. A ak sa tento tu zobudí, tak mu ešte jednu vraz, aby si dal ďalšiu siestu. Veď vieš, ako sa vraví, Juancho. Presne tak. Treba to riešiť za horúca. Ideme. Prekliatí zločinci. Za toto mi zaplatíte! Neviete, s kým ste si začali. A ty... O rozvode ani len nesnívaj. Ak nebudeš súhlasiť, Miguel, budeš znášať následky, rozumel si? Nezabúdaj, že spútaný si tu ty. A ver mi, že zmizneš a nikto sa na teba nebude pýtať, ak zmizneš, miláčik. Na to nemáš dostatok odvahy, Diana Sanchezová Serenová. A vieš prečo? No? Lebo si neschopná. Aurelio, požičaj mi svoju šatku. Za to mi zaplatíš. Za to mi zaplatíš. Ty aj celé tvoje príbuzenstvo. Obviním vás z obmedzovania osobnej slobody, ako aj z pokusu o vraždu. Všetci mi za to zaplatíte. Neopováž sa, lebo ak to urobíš, budeš to ľutovať do konca svojho života. Jediné, čo budem naozaj ľutovať po celý život, je to, že som sa vydala za takého úbožiaka, ako si ty. A teraz? Dobre ho zviažeme. Prosím. Z Bieleho domu. Nie. Nepoznám ho, ale prepojte mi ho, prosím. Dobrý večer. Senior Bastida? Áno, volám v mene seniora Miguela Tejeirosa. Áno. Držia ho proti jeho vôli. Čože? Stále ťa to veľmi bolí? Nie, už len trochu, Diana. Už chytili Matilde? Nie, ale hľadajú ju. Nerob si starosti. Myslí iba na to, aby si sa čoskoro uzdravil. A odpočívaj. Prepáčte. Nič sa nestalo, Leonor. Čo sa deje? Iba som vám prišla povedať, že chlapček už zaspal. Chcela som sa opýtať, či si ho môžem vziať k sebe do izby. Áno, samozrejme, ďakujem. Ozaj. A čo chcete urobiť s Miguelom? Nechcem, aby sa o tom dozvedel. Dokedy ho chcete držať spútaného? Neviem, aspoň kým Harold a Juancho nedonesú peniaze. Seňora Diana, mám strach, vyzerá to veľmi zle. Predstavte si, že by prišla polícia a našla by ho tu. Takto by ste mohli prísť o celý zber. Áno, ja viem. Miguel nie je z tých, čo dostávajú údery a zostávajú so založenými rukami. Nemáme iné východisko, Leonor. Teraz je najdôležitejšie, aby sme nejako zachránili Hacietu.
A to za každú cenu. Ja tomu vôbec nerozumiem, Diego. Nechápem, ako môže Marcia... Netreba tomu rozumieť, Paloma. Jednoducho sa musíme zmieriť s tým, že s ňou nebudeme môcť nikdy počítať. Ale ona vie, že tie diskety sú jediný spôsob, ako môže mať Fabiana pod kontrolou. To áno. Už na ňu nemyslí. Nie, v skutočnosti momentálne nemyslím na ňu, ale na Fabiana. S tým sme už skončili, Paloma. Nemá význam v tom ďalej pokračovať. Ja neviem. Jorge? Áno, to som ja. Sme s Palomou doma u babičky. Čakáme ťa, dobre? Vieš si to predstaviť. Nie, nič sa nedá robiť. Áno, čakáme ťa tu. Ahoj. Ešte stále môžeme prijať tú dohodu, čo nám ponúkol Fabian. Bude lepšie, ak sa pustíme do práce, nemyslíš? Máš lehotu od veriteľov, ktorú musíš dodržať. V Bielom dome sú zberači a potrebujeme kávu. Ale potrebujem ťa mať pri sebe. Paloma? Už mi nedovolú robiť nejakú hlúposť. Vieš, o čo ide? Že nedokážem byť taký schopný ako ty. To je ten problém. Nechcel som si to priznať. Prepáč, ale toto nie je ten Diego, do ktorého som zalúbená. Ale toto je Diego, ktorému všetko vyšlo zle. Ten skutočný. To nie je pravda. Skutočný Diego je tu. Tu vo vnútri a žije s Palomou. A ja nie som ani schopnejšia, ani trpezlivejšia, ani o nič lepšia ako ty, jasné? Ty si moja sila. Vďaka tebe dokážem bojovať. Nie, drahý. Ty sa nesmieš opustiť, ani sa cítiť menej cenný. Nesmieme sa poddať, Diego. To ti prisahám, Paloma. Prisahám. Ach, drahý. Ale tie peniaze tam boli, chlapče. Dobrý večer. Tie peniaze tam už boli. Už si mi to vravel, psst. Nemohli sa predsa len tak vypariť? Áno, viem, už si mi to povedal aspoň 100-krát, amigo. Čo ak sa dozvedeli, že Miguela Tejero sa niekto uniesol? Čo potom? To nie je možné, len ak by bol niekto na haciende udavač. Myslíš si, že tam máme nejakého udavača? Netreba byť veľmi múdry, aby si zistil, že mu niekto pomáha, amigo. A najhoršie na tom všetkom je, že vďaka tomu udavačovi nás ten veliteľ takmer strčil do väzenia. Vero, som si takmer istý, že má komplica, ale... Len si predstavte, že ten únos nemal absolútne nejaký význam, pretože sa vrátime bez peňazí. Naša budúcnosť začína byť radšej, poviem, hnedá, aby som nemusel povedať čierna. Ako ju vidíš ty? Temnú, nie? Pozri, amigo, niečo ti poviem. Ak na haciende nájdu toho chlapíka zviazaného, čaká nás... Aby nás nič nečakalo, čo keby sme už radšej išli? Čo spravíme? Povieme to aj ostatným. Mali sme na ňo okamžite podať žalobu, Fabian. Nie len za ohováranie, ale aj za urážky a za škody. Mama, prosím ťa, už mlč! Dobre ťa poznám, Fabian. Toto je prvý raz, čo na tebe vidieť strach. Vieš čo, mama? Ďakujem ti za tvoju pomoc. Ďakujem, že si robíš kvôli mne starosti. Teraz, ak sa neurazíš, chcem byť sám. Dobrú noc. Nie. Predstav si, že nie. Tento raz ma z toho nevylúčiš, Fabian. Mám plné právo vedieť, prečo si bol na polícii. Prečo si bol taký neopatrný? Maldonado, prosím ťa, nepozeraj sa tak. Buď taký dobrý a rob svoju prácu. Vysvetli mojej mame, prečo som bol taký neopatrný a musel som sedieť niekoľko hodín na polícii. Ide o to, mama, že jednoducho nemôžem pracovať. Na každom kroku na mňa iba tlačia. Chytili Rafaela Peresa. Navyše mám zhabanú zásielku kávy v prístave. Okrem toho musím bojovať s tebou, s Marciou a s Barbarou. Takže nechápem tvoju nezmyselnú otázku, ako je možné, že som bol taký neopatrný. Dobre, ale na niečo to predsa muselo poslúžiť, nie? Na to, že každý vyložil svoje karty. Teraz sme už všetci na jednej lodi a každý len netrpezlivo čaká, kto urobí prvý krok. Nikto nemôže urobiť nič bez toho, aby sa to ten druhý nedozvedel. Boj, ktorý Diego začal, nám poskytol výhodu, lebo zasielka kávy je už v našich rukách. Chcem, aby si hneď zajtra ráno zavolal Josemu Guadalupemu Juarezovi.
Informuj ho o tej zasielke a nech ju vyexpeduje prostredníctvom svojej firmy. Prosím ťa. A ty, mama, mohla by si vziať na starosť Marciu? Ak nemáme inú možnosť. Nie, mama. Bohužiaľ nemáme. A Barbara? Naďalej ťa nezaujíma, že zmizla? Prosím ťa, postaraj sa o Marciu a nevypytuj sa. Čo si Prosím ťa, mama, povedal som, postaraj sa o Marciu a nevypytuj sa. Prosím. Čože? Kto ti to povedal? A čo chceš urobiť? Samozrejme. Len tak ďalej, rob ako myslíš. Vidíte, nie je nejakých pochýb, že Boh naozaj pomáha dobrým ľuďom, ako som ja. Naozaj. Nech sa páči. Ďakujem. Myslím, že najlepšie bude, ak si odpočinieme. Zajtra nás čaká veľa práce. V Londýne teraz ešte len svitá. Počkam ešte chvíľu a potom zavolám Marianovi. Dúfam, že bude mať nejaké informácie, ktoré nám pomôžu. A v čom ti môžem pomôcť? Nie, v ničom. Ty už máš toho veľa. Diego, ako dopadla tá záležitosť? Mám na mysli Miguela a tie peniaze. Ozaj, ani neviem. Bol by to zázrak. Treba veriť. Áno, uvidíme. To som ja. Čo sa deje, Aurelio? Držíme tu Miguela, ale Juancho s Heroldom sa práve vrátili a vravia, že v hoteli nič nenašli. Peniaze zmizli, Diego. Počkaj, prečo ho tam držíte a ako to, že peniaze zmizli? Ak je to dobrá správa, tak by sme sa o nej aspoň mohli dozvedieť, nemyslíš? Nie. Dobrú noc, mama. Som ospalý. Idem si ľahnúť. Nechajte ma samého. To snad nie je pravda. Na čo si zabudla, mama? No, už len toto mi chýbalo k završeniu perfektného dňa. Musela som počkať, kým odíde tvoja matka a Maldonado. No tak hovor. Aké máš zážitky z polície? No, v skutočnosti to nebolo veľmi zábavné. Čo tu robíš? Nebojíš sa stretnúť s Barbarou? Viem, že tu nie je. Kam si ju poslal? Yes? Dobrý večer, senior Sanders. Áno, samozrejme, už som pripravená. Tak ako, zohnali ste to? Vynikajúco. Výborne, Marcia. Takže budeme hrať tvoju hru. A čo budeme teraz robiť? Neboj sa, babička. Uvidíš, že všetko dobre dopadne. Ale ako to môže dobre dopadnúť, Diana? Veď tu držíte toho človeka na silu. A okrem toho ste ho ešte aj zbili. Hoci ja by som ho tiež rada udrela. Ale nesmieme, rozumiete? Ak nás ten podliak udá, budeme mať na krku ďalší problém. No a čo, ak nás udá, tak nech nás udá. Aj tak už na tom nezáleží. Ale ako to, že už na tom nezáleží, Daniela? Prosím ťa, strýko, pochop. Prepáč, ale pochop. Najprv sa na nás vrhnú veritelia. Potom nám Fabian ukradne všetku kávu a ešte k tomu všetkému musíme zahrať to hlúpe divadielko, aby nám ten darebák Miguel neušiel. A napokon je to na nič. Za to divadielko môžeme ísť všetci do väzenia. Bavíme sa o veľmi vážnom trestnom čine, Daniela. Presne. Prečo ste si to lepšie nezvážili? Prečo ste sa do čerta neopýtali skôr?
Stačí, synček, upokoj sa. Pozri, aj tak máme dosť starostí. Už ich nehreš, prosím ťa. Ale veď neustále robia... Prepáč, hlúposti, mama. Ja viem. A trápi ma to tak ako teba. Ale už je príliš neskoro. Bohužiaľ už sa stalo a teraz musíme nájsť riešenie. Ďakujeme, babička, si tá najlepšia advokátka na svete. Meč! Prepáčte, prosím, ale čo sa stalo? Stalo sa, doňa Inés, don Juan Francisco. No, ja si nedokážem vysvetliť, kam sa tie peniaze podeli. Kam sa podeli, alebo kto ich má? Presne. Musí ich mať niekto, kto vie o ich existencii. Niekto, kto vie, že ich hľadáme. A najhoršie je, že pozná ešte aj naše plány. Musí vás to bolieť. Poriadne vám to zatiahli. Hneď vás odviažem. Tak, Don Miguel, tu máte. Napite sa. Pomaly. Hneď vám to dám dolu. Tejeros y caballero, pies hrnčeka. Otrasné. Za to mi všetci zaplatia. A začnem s tou... soplňou Danielou. Ticho. Čo ak nás niekto začuje? Veď aj mu ukážem, kto je Miguel Tejeros. Toto je ale veľmi vážne. Ak ste chceli ísť na políciu, nemusíte. Už o tom vedia. Ako sa to dozvedeli? Ale viete, ako to chodí. A zavolal som aj Bastidovi do Mexika. Už všetci vedia, že vás tu držia násilím. Povedal si im, že si tu? Ale nie, kdeže? Nie. V žiadnom prípade by som im nepovedal, že mám s tým niečo spoločné. Ako to, že sú dvere otvorené? Kto je tu? Počuj, čo tu robíš, ty blázon? Hovorím s tebou. Čo tu robíš, Eleutério? No, už sa rozvezoval. Neviem, ako ste ho mohli nechať samého. Ešte chvíľu a bol by nám ušiel. Á, ty darebák, tak ty nestrácaš čas však. Ešte si to neuvedomil, Juančo. Práve si podpisuješ ordiel smrti. To je otrepané. Poriadne mu zaviaž ústa. Lebo inak... Nemali by ste sa každému takto vyhrážať, amigo, pretože vás niekto môže zobrať za slovo, čo? Pritiahni ho, aby sa nehýbal. Nech ani nemukne. Tak už sme tu, mama. Dobrý večer, doňa Soledad. Volal ti Marianito. Chcel vedieť, ako sa máte. Povedala som, že dobre. Čo je? Mýlila som sa? Nie. Vlastne ani sami nevieme. Ach, Bože, do čerta aj s vami. Okrem toho, že ste prišli neskoro, nič nevravíte. Keby ste sa videli, hlavy máte zvesené ako mŕtve moriaky. No tak, Paloma, už stačilo. Odvtedy, čo Diego vyšiel z väzenia, sa len navzájom utešujete. Ak niečo nedopadne dobre, ach, chudáčik. Ak sa niečo nepodarilo, ach, chudáčik. Vôbec nie, Soledad, to nie je pravda. Obaja sme sa snažili zo všetkých síl, ale v žiadnom prípade sme neboli nečinní. Ale choďte. Ak nie ste porazení, tak potom prečo sa tak tvárite? No a? A zajtra začneme odznova. Soledad, už sa nehnevaj. Ach, dcerka. Svokra, dáme si trošku tekily, áno? Robím si veľké starosti. Trápi ma, keď vás vidím takýchto. No, keď som vás videla vchádzať, tvárili ste sa tak hrozne, až som si myslela, že... Nebuď taká mrzutá. Myslím, že treba poslať tohto chlapca. Áno, ale ticho, lebo sa o tom všetci dozvedia. Stanislav, chodí varovať dievčatá. Veď ty už vieš. Je to otázka... Chcem vidieť správcu haciendy. Prosím, čo si želáte? Som Juan Francisco Sánchez Serrano, nech sa páči. Prosím, mám súdny príkaz. Dobre, ale prepáčte, prosím, ja tomu... Vôbec tomu nerozumiem. Čo to má znamenať? To znamená, že vy a celá vaša rodina musíte opustiť haciendu. Napadli ste osobu, ktorú sme oficiálne menovali za správcu. Ide o provokáciu. A v žiadnom prípade nie sme Počkajte, ochotní... prosím vás, prepáčte. Ale o čom to hovoríte? Ja tomu nerozumiem. Ako to, že sme
napadli správcu. Kedy? Senior Sanchez sra. Áno. Toto nie je nejaký žart. Nie. Práve naopak. Myslím, že ide o veľmi zlý a nemiestny žart, senior. Buďte takí láskaví a poďte so mnou. Počkajte ma tu. Poďte len vy, Hernandez. Ešte kávičku, Miguel? Nemyslím, že je to vtipné. Vraj to nie je vtipné. Nech sa páči, tu je senior Miguel Tejeiros. Ako sami môžete vidieť, ani ho tu nedržíme násilím, ani sme ho nijako nenapadli. Samozrejme, že išlo o žart. Ako ste povedali, o zlý a nemiestný žart. Presne tak. Ako sa máte, Miguel? Vynikajúco. Je nejaký problém? Tento senior priniesol súdny príkaz, aby sme opustili haciendu, lebo sme sa vraj dopustili vážneho porušenia nejakého zákona. V skratke, chceli nás vyhodiť, lebo sme sa zle správali k Donovi Miguelovi. Ale tak to hádam nie. Nepovedali vám, že Miguel je môj manžel? Prepáčte. Bola to malá lesť, o ktorú sme požiadali Fabiana. Lebo ak haciendu spravuje niekto z rodiny, je jednoduchšie získať ju späť, nemyslíte? Áno, iba malá lesť. Poďme. Toto nám bude musieť Fabian vysvetliť. Fabian, tie jeho žarty. Dobrý chlapček, dobrý. Poslušný ako baránok. Áno. To je všetko, čo ste potrebovali. Kamže kam, chlapček? Pekne si sadni. No, len si sadkaj. Zbytočne neriskuj, Miguel. Aj keď sa o to znovu pokúsime, neverím, že nám Fabian sadne na lep. Nie je hlúpy. No, dobre, tak sa pustite do práce, Elena. Začnite s vývozmi, nech vidí, že ide o serióznu prácu. Áno, myslím, že by to šlo. Viete čo, Elena, máte pravdu. Som presvedčený, že Fabian už neuverí, že mu chcete pomáhať. Ale pochybujem, že odolá pokušeniu hýbať s kávou mimo rady. A máme kávu, aby sme mohli vyvážať. Dobre viem, na čo myslíte, Elena. Ale hneď vás upozorním, že nie. Ani sa o to nesnažte. Ale veď tým nikomu neublížime. Neviete, že fiktívne vývozy sú trestné? Áno, ale iba vtedy, ak by bol zákazník. Keďže teraz nejaký neexistuje, nejde o trestný čin. Nerobím predsa nič nekalé. Už som vám povedal, že nie. Spravíme to tak, že sa o tom nik nedozvie. Konzultačná firma by slúžila iba ako kamufláž. Všetky operácie by boli fiktívne. Ja v tom nevidím nejaký problém. Skutočne. Elena. Áno. Ach, preboha, ešte to mi chýbalo. Prepojte mi ho. Snáď to nie je Fabian. Čo sa stalo, Mariano? Aké máš pre mňa správy? Áno, iste je tu so mnou. Mariano, prosím ťa, i hneď mi povedz, čo sa deje. Večer sa mi už s tebou nepodarilo spojiť. Povedali mi, že je to niečo súrne. Povedz mi to. Chce hovoriť s vami. Ďakujem. Mariano, ahoj. Čakáme, že nám pošleš nejaké informácie. Nesiem ich v aktovke. Ako to, že ich nesieš? Kde si? Bližšie, ako si dokážeš predstaviť. Vraví, že je bližšie, ako si dokážem predstaviť. Moje nervy, dajte mi ho. Čo sa stalo, Mariano? Kde si? V Mexiku. Som na ceste k tebe. Povedz Palome, aby ma počkala. Ďakujem. Obávam sa, že kávu, ktorú zbierame, dovezú o týždeň alebo o niečo neskôr. A tu vzniká problém, lebo musíme zaplatiť zberačov, aby pokračovali v zbere. Ak nie, sme tam, kde sme boli. Bez kávy, bez peňazí a bez zberačov. A keby sme použili Schmidtov preddavok? Napokon ide o zabezpečenie plynulosti práce. Jorge, nezabúdaj ešte na Bastidovú výstrahu. To znamená, že máme 48 hodín na to, aby sme získali späť tú zásielku. Áno. Jedinou otázkou je ako.
Ach, jaj, Don Miguel Alfonso Tejeiros y Caballero. Pozrime, že ako ste len tichučku, ako pena na pivečku. Ale nie na dlho. Ticho a sadni si. Ach, Miguel, napokon nie si až taký zlý. Mohol by si byť hercom. Kto by to o tebe povedal? Jasné. Teraz to využi, kým máš príležitosť. Vychutnaj si to. Lebo keď budem môcť, tak teba a tvoju mizernú rodinu zničí. Mám to chápať ako varovanie? Ako len chceš. Tento raz vám to dobre vyšlo. Ale prisahám, že to nebude na dlho. To je strašné, Miguel, aká hrôza. Aurelio, mohol by si odtiaľto vyniesť tie smeti? Čaká nás naozaj veľa práce a neviem ako vy, ale ja tu cítim dosť nepríjemný zápach. Áno, aj ja. Samozrejme, senora. Rýchlo. Prosím vás, vážený senior správca, opustite túto kanceláriu, lebo senora Inés a jej syn, senior Juan Francisco, majitelia tejto haciendy, budú pracovať vo vašej pracovni. Juan Francisco, musím vám povedať, že mi je naozaj veľkým potešením. S dovolením, Inés. Au revoir, Viper. Mimochodom, to on tu zapácha. Ipsa. Nejaký si vážny, amigo. Pohni si! Vypadni. A ešte niečo, Miguel Tejeiros. Ak sa dozviem, že si išiel na políciu, varujem ťa, bez váhania to do teba napálim. Ty ma nemáš čo varovať, Aurelio. A upozorňujem ťa. Dávaj si pozor. Nedokážeš si ani len predstaviť, aký viem byť nebezpečný. Zapamätaj si to, Aurelio. A ty tiež. Ešte sa stretneme. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.